Tá zelená vláknitá riasa, čo ti rastie po celom akváriu? Dá sa vyriešiť dvoma vecami. Tie dlhé vlákna, čo sa ti naťahujú medzi rastlinami a dekoráciami. Vyzerajú zle, ale riešenie je jednoduchšie, než si myslíš. Najčastejšia príčina je nedostatok CO2 a slabá cirkulácia vody. Ak máš v akváriu miesta, kde sa voda nehýbe, riasa tam má ideálne podmienky. Takže prvý krok – skontroluj filter. Ak má slabý prietok, vyčisti ho, alebo zváž výkonnejší model. Mierne predimenzovaný filter je vždy lepší než slabý. Druhý krok – skráť dobu svietenia. Ak svietiš viac ako 8 hodín, uber to na 6 až 7. A ak chceš rýchly zásah, skús tekutý uhlík. Aplikuj ho priamo do akvária, do prúdenia z filtra. Dôležité je ale dodržať dávkovanie, maximálne 4 až 5 ml na 100 litrov vody. Viac by mohlo uškodiť rybám. V ďalšom videu ti ukážem riasu, ktorú neodstrániš tak ľahko. Tá potrebuje trochu iný prístup. Tekutý uhlík aj iné prípravky a príslušenstvo nájdeš na shrimp.sk.